Vítam vás, moji milí. Tak dnes si spravíme zase jednu úžasnú vec, ktorú máte všetci najradšej. Palacinky. Palacinky, ale teraz som si urobím taký maďarský recept. Palacinky gundel, to sú úžasné palacinky, ktoré sú jednoduché, nebojte sa, žiadna veda to nie je, a sú s orechami. No dobre, takže tam stačí múka, hladká múka, asi 150 gramov. Dajte tam lyžičku cukru, normálne sa do cesta nedáva, ale je to dobré. Lyžičku cukru tam dáme, práškového, tak, trojinku soli, dáme tam asi deci a pol mlieka, tak, dáme tam deci minerálky, ale prosím vás pekne bublinkovej minerálky, a tá urobí to cesto také chrumkavé, nadýchané, také iskrivé, dobre? Takže asi deci tam je vody, dobre, ešte tam dáme viacej mlieka, to musí byť také riedke, nebojte sa nič. A na konci tam dáme dve vajcia a jeden žltok, dobre? Dve vajcia a jeden žltok. Tak, poriadne spracujeme. Dobre, takže sme to dorobili a teraz to nechám odpočinúť. Tak. Spravíme si orechovú plnku, lebo gundel používa to najlepšie, čo môže byť, a to sú orechy. A tam dáme 10 orechov, tak, dáme tam mliečko, asi deci, podľa toho, akú chceme hustu, tak, dáme tam jeden vanilkový cukor, dáme tam trojlinku škorice, tak, a dáme tam trojlinku rumu. To vonia. Tak, dáme tam trošku medu. Tak. Toto je luxusné. Ono. A my to necháme vychladiť, keď to prevaríme trolinku. A keď sa to vychladí, tak spravíme palacinky. No, hotovo. Dobre, tak 30 minút uplynulo, takže to trošku si tú pánvicu vidíte. Ja používam takúto plitku, jak vy. Pozor! Ups! Vidíte, vyšlo to! Hurá! No krása! Tak už sa mi pomaličky dorábajú, pekné sú, chrumkavé. Výborné! Za chvíľku to bude, pozrite. Krása! No, hotovka! Tak krásne palacinky sú hotové, pozrite sa. Chrumkavé. A teraz ich naplníme. A normálne sa stočia do palacinky, dobre? Tak. Pozrite, ak sa mi to podarilo fantasticky. No to je nádhera. No toto je krása. Tak. Jedna krajšia ako druhá. Kým sme robili palacinky, tak ja som si urobila čokoládovú polevu. A to je veľmi klasická vec. V vodnom kuperi som horkú čokoládu len tak jemne zohriala s maslom. Pozrite. A toto je normálny príkaz, že sa čokoládou nesmie šetriť. No a nakoniec samozrejme šľahačku, poriadnu, dám to sem takto na kraj, každý si môže brať koľko chce. Maďarský dezert, halušky s orechovou náplňou, gundel, fantázia, dobrú chuť. Thank you.